Cyklisti sú šťastní ľudia. Hlavne, keď majú bicykel od nášho klienta. Najznámejšieho bratislavského predajcu Cactus Bike. Ako hovorí známa anekdota, šťastného cyklistu prezradia mušky, čo sa mu počas jeho usmievavej jazdy nalepia na zuby. Na tom sme postavili našu inštaláciu. Cez deň na nej nebolo nič neobyčajné. Ale v noci vysvietené zuby nášho šťastného cyklistu pokryté špeciálnym lepidlom priťahovali mušky, ako by fičal poľnou cestou. A tak nám príroda pomohla dotvoriť náš outdoor do výslednej podoby.